Tá rodina bude mať budúcu stredu svoje predsedníctvo, tak nám bolo oznámené a Boris Kollár sa vyjadrí. Teda, čiže do stredy mať... nič? No nie, my sme sa jasne vyjadrili, za ľudí to sa pýtajte ich a Boris Kollár sa vyjadrí v stredu, by sme určite za spoločný postup. Teraz ma ospravedlňujte, pomáhám sa. Čiže je stále prepad vlády? Tak idem do teatru, ak utekáte za mnou, ako keby som vám niečo zobral, tak dovidenia, majte sa pekne, nechajte ma normálne ísť do teatru, ďakujem pekne. Ale by ste aké stanovisko teda predniesli? Ste mi nepovedali, s tým súhlasia sme rodina. A slúbili ste, že sa dnes vyjadríte, no. Pán predseda, vrátite sa ešte, iba nám povedzte. Nevrátite? Nie.